Čosojde, vítam vás dneska pri ďalšom videu a dneska je to video, že vám idem pekne poďakovať za to, ako sme teraz spolu dokázali dať 500 odobrateľov. Je to veľmi pekné a cením si to od vás, je to veľmi milé, teraz to bereme trošku seriózne, bez vtipu. Veľmi sa mi to páči, takto, že to vlastne funguje, aj že ma toto baví, takýto žáner, akože natáčať. Ono by to bolo vlastne aj hoci, čo by ma bavilo natáčať, ale baví ma to strihať, baví ma to aj natáčať, ale viac ma baví ten strih, keď vidím ten finálny výsledok, jak obrážťok, keď nakreslím. No a toto video bude slúžiť tak, že si povieme, čo by sme mohli robiť spolu, akože aký content by tu mohol vznikať, potom, že aké mám ja plány, a zhrnúť si, čo sme zatiaľ všetko dokázali a v čo budeme pokračovať. Začneme témou, že čo budeme tvoriť. Poprosil by som vás, keď vás to veľmi zaujíma, budete to pozerať, mohli by ste mi napísať do komentára, aký žáner vás bavil, čo som natočil, alebo ktorý by vás bavil. Skús napísať, čo by sa ti možno do mňa páčilo, či som vtipný na takéto videá, potreboval by som taký feedback, aby som vedel, že v čom pokračovať, aby som vedel, do akej strany sa kúknuť. V braní hier bohužiaľ ostávam. Veľmi som v nich dobrý, treba v nich aj pokračovať, treba sa zlepšovať, vieš, už idem na tú e-ligu, či jak sa to volá, ten e-sport, tam idem vybuchať v hre, ty kokos, neviem, Tetris, neviem. Tak takto by som to povedal, poprosím vás do komentáru fakt, že čo by sa vám páčilo. Teraz ideme na kategóriu, aký je môj pocit a aké ja mám pocity a čo chcem pokračovať. Takže aké mám ja pocity, to som povedal na začiatku, aj veľmi ma to baví, dúfam, že to baví aj vás a páči sa mi tento žáner a štýl, že môžem robiť pre niekoho takto videa, že možno sa na tým niekto zabaví, od malička som chcel niečo tvoriť, niečo som si stával z lega veci, proste mňa bavilo tvoriť a potom ma to bavilo ukázať a potom keď bol z toho ten človek, že pekné, tak ma to tak potešilo, vieš, že úplne, že pacany. No ale takto ma to taktiež baví, že vidím, že to niekoho záujme, pozrie si to video, možno nie celé, lebo nerobím taký žáner, ktorý už je teraz populárny, ale netreba nejak začať podľa mňa. Musím si kúpiť kameru, tam by som už troška rozvíjal, lebo mám nejaké svoje vlastné nápady. Ale takto s tými hrami začiatok je zatiaľ fajn, aj keď viem, že si to preklikávate, alebo aj by som taktiež to preklikávam na svoje video, keď musím pozerať. Nerobím ten štýl, že by som si pozeral vlastné videá, čo je veľká škoda, ale niektoré by som si už nepozeral. Napríklad teraz ten ChatGPT, čo som vyhľadal, to ma napríklad bavilo aj natáčať, aj strihať, to bolo dobré. Minecraft ma baví nemenej strihať, teraz som sa rozhodol natočiť. No máme zatiaľ rozbehnutú jednu sériu, zatiaľ iba na začiatku, a teoreticky druhú, to je také, že robím recenzie o svojich obľúbených hierách, ale to robím tak zbežne a to by som mohol taktiež dať nejaký termín, že keď to budem robiť, či to budem robiť, to by ste mohli povedať, či vás to baví. A druhá séria je s tými random hrami. To budem proste hrávať tak, že vy mi buď napíšete do komentára, tu mi napíšeš list, ktoré si zahrám, vygooglím, dopredu pripravím a zahrám, alebo mi to vygeneruje AIčko, alebo si to nejak proste vypýtam od kamarátov. Budem to takto striedať. A teoreticky ešte jedno, že proste hrám hry. Stream, áno, to je teoreticky, a furt to hovorím teórie, lebo nie je to také, že si v hlave poviem, že toto ma vyznačuje, čo ma strašne štve, ešte nemám nič, čo by ma vyznačoval. To musíme taktiež na tým popracovať, okrem mojej krásnej náhľadovky, kúkaj, aké krásne. No a aké sú plány do budúcna? Plány do budúcna sú jemne menné, ale nie moc. Hry ostávajú, hry ma bavia, hry ma baviť budú a hry o hrách ostanem. To ma asi nejak nezmení. Možno zmením nejak žáner alebo štýl tých hrania hier. Spravíme nejaké výzvy, alebo to budeme hrať spolu všetci, že spravím server, neviem, niečo, proste, to si dávam veľký výzva. Ale proste, že niečo takéto, chcem byť skôr komunitne, než sociálne. Chápeš, že chcem mať komunitu, ktorá napríklad bude 100 ľudí, ale vážne verných 100 ľudí, než mať 100 miliónov ľudí, ale z toho len majú radi kvôli tomu, že som retardovaný. To sa mi moc nepáči. Radšej mať tých ľudí, ktorí sa dojdú a fakt si budú so mňou a keby užívať ten čas a pritom ich to bude baviť. To by ma viac bavilo. No a tie plány, určite si kúpiť webkameru. Webkameru nebudem natáčať s odhalenou tvárou. Nie, že by som sa hanbil, keby ste veľmi chceli, viete si to veľmi ľahko vyhľadať, jak vyzerám, veľmi ľahko. Ale chcem mať nejakú tú svoju personu. To uvidíš, toto keď spravím, tak uvidíš. A aspoň uvidíš, jak reálne sa tvárim pri hrách a jak reálne to proste nedá sa vysvetliť niekedy, proste to sa proste nedá. No a už vám asi nemám čo povedať. Musím vám fakt poďakovať, že sa to nejak zatiaľ darí. Nie extrémne, ako niektorí ľudia, že majú za rok už 100 000 odobrateľov, lebo chytili dobrý žáner. Ja sa chytám dosť takého primitívneho a jednoduchého, ale mne blízkeho a to mi stačí zatiaľ a dúfam, že bude sa vám to páčiť aj vám, keď to nejak potom rozbehneme, že sa vážne teraz dohodneme
alebo všeobecne budem vidieť, čo vás baví a budem podľa toho pokračovať, väčšie nebudem robiť niečo, čo vás nebaví. Takže ešte raz ďakujem. Dúfam, že si vypočujete toto celé video. Veľmi mi to pomáha, keď pozriete celé video, len tak mimochodom. A uvidíme sa pri ďalšom videu. A nezabudnite dať like, odber a koment. Moc často to nehovorím, takže mohol by si to takto zvážiť a spraviť to, lebo snažím sa to dať nie do každého videa, vieš, ne. Pozri si a uvidíš. Tak, salam aleikum, salam, majte pekný deň, sojte.